Ďakujem vám pekne. Tí, ktorí hrajú, alebo tí, ktorí hrajú dlhšie, isto Lukáša Kopčana poznajú. Ostatní, ak nie, v krátkosti ho predstavím. Bol to náš offense guard, jeden z najlepších ľudí, ktorých sme mali. Veľmi nás tá jeho strata mrzí, je to približne rok odtedy, slzy nevyschli, stále hráme s ním. Tam vzadu, ak sa pozriete, je stále s nami, sleduje nás, kontroluje, či dobre hráme, toho cestu offense line nepúšťame. Ešte raz sa vám chcem poďakovať. Tento ročník by sme chceli spraviť ako prvý. Máme pohár, ktorý bude pohárom putovným a rozhodli sme sa, že aj spravíme taký menší pohár, ktorý bude pre každé jedno víťazstvo každý rok. To znamená, že ak ten, kto vyhrá dneska ten veľký pohár, na budúci rok, ak ho bude odovzdávať, tak nemusí až tak silno plakať, pretože mu zostane taký pohár menší. Ja sa teším, divácka kulisa zatiaľ ešte nie je veľká, ale významná. Všetkým vám prajem, aby ste si dobre zahrali, aby nedošlo k žiadnemu zraneniu, aby ste odtiaľto odchádzali naplnení tým, že sme si trošku zahrali a že teda ten Lukáš mal nejaké predstavenie, ktoré patrí výnimočne jemu. Takže ďakujem pekne a taký neskorší nástup teda. Považujeme tento turnaj za oficiálne zahájený, otvorený a dujme, kým nezačne silno košiť. Ďakujem. Kúla! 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 Kúla!